Renomovaná medzinárodná súťaž Bohdana Varchala v hre na sláčikových nástrojoch má v Dolnom Kubíne už svoju 22-ročnú tradíciu. Jej organizátori sa po dlhoročných skúsenostiach rozhodli rozšíriť svoje aktivity aj na pôdu klávesových inštrumentov a vyhlásili prvý ročník medzinárodnej súťaže Klavierne talenty pre Európu. Svoje nadanie prišlo 7. a 8. mája do Dolného Kubína ukázať takmer 30 mladých klaviristov. Impuls k tomu, aby sme začali organizovať klavírne talenty, prišiel práve z účastníkov tých sláčikových talentov. Klaviristi, ktorí sprevádzajú huslistov a čelistov, sa pýtali, že pre nás takú súťaž neurobíte. A vtedy sme začali vlastne uvažovať o tom. Oslovil som pána riaditeľa Slovenskej filharmonie, pána Lapšanského, aby zobral záštitu nad takýmto podujatím. Potom to boli ďalší pedagógovia z Vysokej školy muzických umení, ktorí pripravili povinné skladby a vlastne sme rozbehli takúto novú súťaž. Veľmi vítame možnosť, že sa môžu prezentovať aj klaviristi. Takže veľmi si ceníme aktivitu pána riaditeľa Leonarda Vajduláka, ktorý pripravil pre súťažiacich z viacerých krajín európskych takúto peknú príležitosť, aby sa mohli prezentovať na klavírnej súťaži. Dolný Kubín si získal už veľké renome svojimi umeleckými a hlavne hudobnými aktivitami, takže myslím si, že je to, čo sa týka umeleckého záberu, veľmi produktívne mesto a miesto. Program klavírnej súťaže bol rozdelený do dvoch dní a súťažiaci podľa veku do štyroch kategórií. Svoje zastúpenie tu mali okrem Slovenska, Česka a Poľska aj krajiny ako Estónsko, Bielorusko či Ukrajina. Mladí umelci predvádzali pozoruhodné výkony. Musím konštatovať, a to by potvrdili aj ostatní členovia poroty, že boli tu naozaj pozoruhodné výkony, mnohé na vysokej profesionálnej úrovni, takže musíme veľké uznanie vyjadriť nielen súťažiacim, ale aj tým, ktorí ich vedú, pedagógom. Naozaj sme si to vychutnali. A skutočne som nečakal, že až takáto vysoká úroveň bude. Číslo 8 na konci letopočtu vždy znamená pre Slovákov osudové časy. A môžem povedať, že pre slovenskú hudbu v rámci našich dvoch súťaží boli ozaj tak pozitívne osudové, lebo sme získali dve prvé miesta. Výkony súťažiacich hodnotila medzinárodná šesťčlenná porota zložená z popredných pedagógov a interpretov. Na jej čele bola rektorka Vysokej školy muzických umení Mária Haňcová. Tá bola žiačkou vtedy ešte ľudovej školy umenia, po novom základnej umeleckej školy Petra Michala Bohúňa v Dolnom Kubíne. V prvom kole bývajú povinné skladby, ktoré sú takým veľmi dobrým spôsobom konfrontácie medzi tými jednotlivými súťažiacimi. Hrá sa síce tá istá skladba, ale predsa každý jeden ten súťažiaci do nej vniesie niečo iné. No a potom v druhom kole majú súťažiaci možnosť predviesť sa v tom najlepšom svetle, pretože výber repertoáru je už voľný. My ako komisia samozrejme pozeráme hlavne na to umelecké stvárnenie, pod čím sa rozumie nie len pekné hranie, ale samozrejme aj vytríbený vkus, aj technické zvládnutie. Generálnym partnerom klavírnych talentov pre Európu bola spoločnosť Drnek Piana, ktorá súťažiacim poskytla jeden z najlepších klavírov na svete. Značka Steinway a synovia je také niečo ako Mercedes medzi autami, teda je to top 1. Lepšie klavíry vlastne ani neexistujú. Myslím si, že to ocenili nielen súťažiaci, ale aj pedagógovia, aj porota, ináč sa počúva taký klavír. Navyše, tento klavír dokáže hrať diela svetoznámych skladateľov aj úplne sám.